Dobrý podvečer, páni, vítam vás na tlačovej konferencii po stretnutí druhého kola baráže Fortuna ligy o postup do Európskej ligy. Vítam obidvoch trénerov a ako prvý dostáva slovo k zhodnoteniu stretnutia tréner Ružomberka Norbert Hrnčiar, nech sa páči. Po zápase môžem povedať, že sme prišli s dobrým konceptom, s dobrou taktikou, sme eliminovali naozaj silné stránky domácich a v podstate pustili sme to naozaj do minima ofenzívnej veci a z našej strany to bol festival zahodených šancí. Obrovské množstvo šancí, ktoré sme si vypracovali a ktoré jednoducho musia skončiť v bráne. A ten zápas, si dovolím tvrdiť, že mal mať opačný rezultát, ale my sme goly nedali, domáci dali a tým pádom postupujú do toho finále. Ďakujem. Slovo má tréner AS Trenčín Vladimír Cifraniš, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Takže z našej strany prvý polčas bez iskry, bez tempa, ustrachaný. To, čo sme si povedali v kabíne na ihrisku, absolútne neplatilo. Super, lepší. Aj keď sme im my darovali obidva góly, ešte mali šance, samozrejme, ako kolega hovoril. Druhý polčas prestriedaním sme to trošku oživili príchodom gonga. Využili sme my šance, ktoré sa nám naskytli, ale výkon nesplňal zďaleka naše predstavy a ani parametre, takže víťazstvo teší, ale výkon slabý. Ďakujem, nech sa páči vaše otázky. Nech sa páči. Som sa spýtal trénera hostí, Noro si nekaučoval druhý polčas. Bolo niečo, čo si dostal ako kartu alebo rozhodca? Rozhodca sa ma vykázal. Rozhodca ťa vykázal, čiže nemohol si. Nemohol som tam byť, ja. A ste bol niečo tuto? Nie, ja som tam hodil tú kartičku, som šmaril. Ti spadla, nie? Spadla mi, no. Trochu rýchlejším pohybom. Ďalšia otázka, nech sa páči. V podstate na obidvoch trénerov, na pána Hrnčiara mám v súvislosti s tým hodnotením. Napokon tá Európa nevyšla ani cez pohár, ani cez túto baráž, ale ako vnímate celú sezónu, možno v kontexte toho, čo sa v Ružomberku podarilo. A na trénera Cifraniča mám zase otázku, ako vnímate to, že teda Žilina postúpila jasne a nejaké tie vaše očakávania aj vzhľadom na to, koľko gólov padalo medzi vami a Žilinou v líge pre tú barážu. Toto by som to hodnotenie sezóny, to nechajme, keď bude trošku kľúda a teraz po zápase to nebolo by nejaký význam a nebolo by to nejakú takú výpovednú hodnotu. Skôr by som sa vrátil k tomu, v podstate k tomuto zápasu, kde my sme utrpeli na to, že nám naozaj vypadli hlavne v defenzíve kľúčoví hráči, takže tam sme museli improvizovať a toto bol náš problém, aj keď teda hovorím, že tí chalani boli dobre nastavení, naozaj bola tam emócia, bola tam odhodlanie, len nám chýbala tá kvalita v tom zakončení, respektíve efektivita v tom zakončení, takže zavoláme. Bez problémov potom. A čo sa týka toho zápasu so Žilinou, samozrejme, čaká nás ťažký zápas. My vieme, s kým máme tú česť. Hráme ale vonku. Vonku sa nám hrá lepšie. V podstate vo všetkých domácich zápasoch, keď nám o niečo šlo, sme to hlavne mentálne nezvládali. Ani tie výsledky neboli dobré. Žilina bude favorit v tom zápase, myslím si. Bude hrať doma. My sa budeme snažiť pripraviť čo najlepšie. Dobre zregenerovať, máme nejaké 3 dni. Uvidíme, aký ten zápas, či bude otvorený opäť, alebo možno viacej pretaktizovaný. Ale pôjdeme s jasným cieľom, budeme chcieť vyhrať, postupiť. Či sa to podarí, ťažko povedať, ale určite budeme chcieť vyhrať. Ďakujem. Ďalšia otázka. Na domáci by som sa spýtal, prosím ťa, čo si hovoril hráčom cez polčas, lebo to bolo, to z vašej strany to bolo tak ľahko vážne. Ten prístup, tie chyby obrovské, i keď samozrejme Ružomberok hral veľmi dobre, to treba povedať, dobre vás napadal a tak ďalej, ale to neviem, takže čo si povedal? Povedal som im, že ten prvý polčas neznesol žiadne kritériá. Proste jednoducho, pokiaľ chceme ísť do Európy, tak to sa nemôžeme prezentovať. A
že druhých 45 minút chcem vidieť iné mužstvo. Ja nehovorím, že to bolo iné mužstvo, ale myslím si, že trošku tam zlepšenie prišlo. A nech si sami prehodnotia, či vôbec s týmto výkonom máme ísť do Európy, pretože to, čo bolo v kabine, ja viem, že áno, boli tam veci, za ní sa Kleščík v 5. minúte, v 11. penálta, hej, trošku to otriaslo možno tými chalanmi, ale keď som videl, ako sme nastavení včera na tréningu, dnes pred zápasom, nespoznal som tých hráčov a preto som im povedal, že 45 minút na to, aby sa zobudili, aby proste jednoducho ukázali mne, sebe a tým ľuďom, že chcú o tú Európu zabojovať. To bolo všetko. Ďakujem. Ešte na trénera hostí, ak sa nemýlim, vám sa teraz touto sezónou aj končí znova, tak sa chcem spýtať, že či už ste riešili nejakú svoju budúcnosť, či máte záujem pokračovať v Ružomberku, respektive či tam prebehli nejaké rozhovory, alebo je už nejaký rozhovor. Rozhovory neprebehli. Končí mi 30. mája, dobre hovorím, 31, neviem, koľko má dní. A uvidíme, čo priniesie čas. Ďalšia otázka, poprosím. Takže rozhovor neprebehol ani smerom tak, ani tak. Ale... Vy by ste mali záujem pokračovať? Vždy musíme záujem o dve strany. Takže... Nepredpokladám, že budem pokračovať. Skôr predpokladám, že k tomu 31. máju ukončím pôsobenie v Ružomberku. Ďalšia otázka, nech sa páči. Pán Cifranič, k tomu Kleščíkovi bude mať zhruba 2 dní na to, aby sa dal dokopy, ako to s ním zraňujeme teraz? Neviem ešte momentálne, aký je rozsah toho zranenia. Išiel hneď si to ladovať, bol s ním doktoru, vidíme zajtra na tréningu. Neviem, či sa dá dokopy, ale budeme musieť, keby aj nie, zaujíme sa aj bez neho. Videli ste sami, že Šulek ho zastúpil, takže určite zložíme obranu aj bez Šuleka. Bez Kleščíka.